Takže napište, že ja som iba musela, lebo sa mňa to rekonetlo, tak som musela sa odpojiť. Iba kašľam, tak prepašte. Už ahojte, počkajte. Píšem vám. Takže ahojte u tohto videa. Veľmi rada vás tu vidím. Takže tak. Dobre, takže zoberieme jedlo, teda drevo. Jasné, že ti to dovolím. Robím mapu. Tak dala som mu to, takže teraz idem pre uhlie. Ak chcete, tak aby ste to mali zabavnejšie video, tak nemá zač, tak budem hlboko, ale akože do lesa, kde sú medvedia a tak. Ale chvíľu musíte počkať. Im rozšírime oheň. Au. Dobre, ešte zoberiem baterku. A môžem ísť ďalej. Sme v domu, pozrieme rám také veci, toto dropnem. Takto. Takže ako to zoberám. Všetko. Dobre. Dobre. Musím sa občas strihovať, lebo aby som nebolo dlhé video. Tak, idem to zaniesť do ohňu. Takže už som takmer pri ohni. Yep. Milujem, keď takto hľadám veci. Tak, musím ako nájem sa iba jedno meso zjem, tak tomu nechám a idem teda. OK. Zajaj. Tak. Tieto meso zoberám. Dobre. Dobývaček mám, takže sekeru. Toto zbraň je dobrá, no naplňajú sa náboje. Že tak. Tak idem zase pre česky. Opa. To mi šmyklo. Dobre. To čo je? Opa. To čo robí? Taký zvuk. Netuším. Čo to je? Hej. Dobre. Dobre. Ja viem, tak mi ich môžete dať kľudnú? Poď.
Takú ohňu. Takú ohňu. Vidia, 2 to je 11, ešte 1 potom budem potrebovať. Dobre, to je akurát na to, aby som mohla rozsvietiť všetky veci. To uvidíte v tomto videu. Takže idem na to miesto, kde to využijem. Takže vlastne to miesto je tunak. Hej, a tunak vlastne musíte hľadať takéto stromy, hej, títo veľkí mamúti vo vás neútočia, až dokým ich neutriete. Potrebujete akurát 12, vy to vidíte. Takto proste prázdne stromy bez týchto snehov. Prídete k tomu, šťuknete, je zasvietená a dostanete aj tieto sladkosti. A tie domy